Nové vysávače už týždeň musia mať energetické štítky. Je to nové rozhodnutie Bruselu. No v predajniach ich zatiaľ nie je vidieť. Obchodníci majú stále veľké zásoby starých modelov. Toto sú oni, nové energetické štítky. Prehľadne sa z nich dozviete, v akej kategórii od A až po G sa nachádza ten, ktorý vysávač. No nie len to. Zákazník tam uvidí nejaký príkon elektriny, hlučnosť, taktiež naznačenú účinnosť vysávania na hladkých povrchoch, účinnosť vysávania na kobercoch a aj emisie, čo sa dostáva naspäť do okolia. Väčšina vysávačov však energetické štítky ešte stále nemá, pretože obchodníci dopredávajú staré zásoby. Predávať sa stále môžu, nemôžu sa iba importovať na slovenský trh. Po tom, čo sa však staršie zásoby dopredajú, môžeme očakávať zdraženie. Väčšinou tie úspornejšie spotrebiče sú aj lepšie vybavené. To znamená, že výrobca do nich použije viacej komponentov. V podstate dá sa povedať, že aj lepších komponentov, drahších komponentov, takže to odráža potom aj tú zvýšenú cenu toho výrobku. Keď sa neviete rozhodnúť, či dať prednosť cene alebo spotrebe elektriny, možno vám pomôže tento test. Postavili sme proti sebe dva vysávače s rovnakou cenou, ale rozdielnou spotrebou. Kým toto je klasická 2200, teda žrút elektriny, jeho 1000-watový protivník je z kategórie zelený, šetrí elektrinu. No a ako si poradia so špinou, posúďte sami. Najmodernejšie robotické vysávače pritom energetické štítky nepotrebujú, no výrobcovia tvrdia, že limity pre spotrebu elektriny spĺňajú. Vysávačmi Brusel nekončí od 1. januára, si chce posvietiť na spotrebu odsávačov pár a rúr na pečenie. Marek Gudiak, televízia Markíza.